Smiech posilňuje imunitu, uvoľňuje hormóny šťastia, ale môže vás aj zabiť. Smiech dokáže vyvolať mozgovú aneurizmu, ktorá môže prasknúť. Až jeden z 20 ľudí má neprasknutú aneurizmu a vôbec o tom nevie. Po nekontrolovateľnom smiechu nastáva aj hyperventilácia, ktorá spôsobí zúženie dýchacích ciest. Príznakmi môžu byť astma, sypot či dýchavičnosť. Takmer každý druhý astmatik sa zadúšal práve pri smiechu. Nekontrolovateľný smiech býva aj príznakom gelastickej epilepsie, to je toľko cudzích slov, po ktorej dostanú pacienti smrteľný strach. No a napokon môžete byť zdraví ako ryba, pri nečakanom záchvate smiechu sa môžete jednoducho udusiť. Aspoň tak zomriete s úsmevom, toľko na záver. Keď už. No. Ale je to pravda, že ten smiech je brutálne očistný a pre všetkých, ktorí sa stanú súčasťou nejakej situácie, ktorá... Ja napríklad mám jednu spomienku, kde si nesiem dodnes, že keď mám zlú náladu, tak si na to spomeniem. Alebo si pamätám na ten moment, ak nás všetkých vykotilo, spadli sme a rehotali sme sa. Ja som to Samkovi minule rozprával, že ja som bol malý, možno 12-13 rokov som mal. A to bola tá doba, keď u nás dorazili tie videokazety a moji starší bratranci normálne išli a prvýkrát donesli erotický film. Tak ma tam posadili do rohu, že ty toto, než doma budeš rozprávať, tak a pustili to a s nami v miestnosti sedel Ujo, ktorý taký už akože, už mal svoj vek, už ako celý život prežil ako starý mládenec a tak, a on tak sedel a pozeral sa. A to bol taký, taký ten ľahký film, lektivý, nič toto. A v istom momente teda tam taký mladý pán začal rozopínať tú blúzku a na tom poslednom gombíku sa to tak rozvrtlo, to tie prsia vyleteli, zakývali sa a do toho ticha v tej miestnosti ten Ujo povedal, no ale pochválen bude Ježiš Kristus. Ten krásny pozdrav, ktorý dal tým prsiam z toho, že to konečne videl a počujte, my sme všetci normálne, že odpadli, padli sme na zem, rehotali sme sa a vždy, ja počujte, ja som, však vieš, aké to je na... Prsia. Aké je to na dedine, že keď chodíš po tej dedine a ty, medzi tými starými babkami a oni sa tak zdravia. A ja som sa už odtedy nemohol, lebo tie babky, že pochváľujem už Kristus a my sme sa normálne začali. Lebo už sme to mali zafixované v hlave a to bolo normálne, že keď som prežil krásny zvyšok detstva s úsmevom na tvári. No. No, môj Ujo sa smial bez dôvodu celý život a veľmi rád rozprával vtipy väčšinou bez poenty. A mne tak rozprával... Olina, poviem ti vtip. Išiel Jano s Marou. Ale čo to táram to? Nebola Mara, bola Božena. A išiel s tou Boženou a vraví jej. A on jej vraví, ten Jožo jej vraví, ale čo táram, to nebol Jožo, to bol Jano. A on jej vraví. On jej vraví, vieš čo, ani ti nepoviem čo, lebo by si praskla od smiechu. Tak toto si zaslúži potles. Tento herecký výkon... Olinka, ja mám... odteraz len takto nám rozprávať. Môže uvádzať Oscary. Ja si pamätám, že jeden problém je, že keď sa asi veľa smieš, čo boli tieto diagnózy, a potom obrovský problém je, keď sa nemôžeš smiať, ale musíš. A toto sa stalo, to je príhoda, keď som bol puberťák a boli sme na detskom tábore a to bylo akože... Tie naše detské tábory ešte boli akože tak s vojenskou disciplínou, lebo mali sme stáť na nástup ranný. V zákryte normálne takto na rameno toho človeka predo mnou a kamarát mi vtedy pošepkal do ucha na tom nástupe, jak sa podávalo hlásenie, a on tak pošepkal, že keby pes nesral, tak pukne. Čiže blbý fór. Ale v tej chvíli mi sa zdal náramne zábavný a nemohol som sa smiať, ale musel som sa. A jak som sa nemohol smiať a ono to chcelo von, tak to nevyšlo vrchnou časťou, vyšlo to spodnou. To už sa smiali všetci. A ten kamarát, čo bol vedľa mňa, toho dostihla karma, lebo on sa smial najviac a v smrade. Ja len, že na to by sa mal ale
zaviesť nejaký terminus technicus, lebo tak, jak je smiech cez slzy, toto bol smiech cez prdy, nie? No. A ja som vlastne teraz pochopil takú dosť závažnú vec, viete, lebo smiech je škodlivý, to jednoznačne vyplýva. A že vlastne tie voľby mali veľmi ušľachtilý cieľ. Dopadli tak, ako dopadli a väčšinou nás teda prešiel smiech. No. No. Že vlastne voľby liečia na Slovensku. Prevencia. Prevencia. Aj nás astmatikov. No, pozor, pozor, ja vás... Koľko máme astmatikov, že ten Fico furt vyhráva? Veľa, veľa. Padla vláda.